V 40. kole typu z extraligy privítali Košice Humenné. Oceliari strelili v každej tretine po jednom góle. V tej prvej sa presadil Polok, v druhej sa blisol Jokeľ a v záverečnej mieru presne Fijis. Košického brankára Janusa pripravil očisté konto 34 sekúnd pred koncom zápasu Kvasnica. Samozrejme to mrzí a dostať takto gól na konci. A ja nepamätám, kedy som naposledy vyhral doma zápas, takže ja skôr sa teším z toho, že sa nám podarilo vyhrať doma, keď som bránil. Zápas ale mohol vyzerať inak. Už v úvode malo Humenné viacero šancí a hostia pohrdli aj presilovkou od dvoch hráčov. Áno, tam sme sa si myslím, že trošku tak nakopli. Bolo to také nemastné, neslané ani z našej strany, ani z ich, takže prišli fauly, zvládli sme to a myslím si, že aj tá oslabovka nám pomohla. Košice potvrdili stúpajúcu formu, z posledných 7 duelov prehrali iba jeden. Naopak Humenné nenadviazalo na výhru 5-1 v Michalovciach. Tak vedeli sme, že Humenné vyhralo v Michalovciach, že majú formu posledné zápasy, čiže sme sa naozaj pripravili na ten zápas, aby sme čo najviac tú hru kontrolovali a si myslím, že sa nám to podarilo. Tréner hostí nešetril kritikou. Ja sa dneska stydím za to, co sme tady predvedli. Košice si v suchým triku zatrénovali proti nám. Obrovská ostuda. Za stavu 2-0 dopravil Ryan Fospuk do brány Košic, ale Korčuľov. Rozhodcovia to posudili ako úmysel a gól neuznali. Máme nejaký rozpočet, nemám na střídejce ani tablet, ani frajera v pátý řadě na sluchátku, aby mi řekl, že si můžu vzít challenge, nebo jestli to vůbec šlo, nevím. Jsme odkázaní na vlastně lidský faktor rozhodčích, rozhodli takhle. Ryan mi řekl, že to bylo i hokejkou. To si myslím, že o tom zápase nerozhodlo. Košice Humenné 3-1.